Moje meno je Patrik Zengewald, študujem medzinárodné vzťahy a diplomáciu na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Moje meno je Jana Bakajsová, študujem na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov. Ja som nemal zlú skúsenosť, práve že som ostal milo prekvapený, že všetci poslanci sa k nám správali slušne, prívetivo. Z tých záberov z televízie človek nemá takú šancu naozaj zistiť, ako to tu je, ako to tu vyzerá, ako sa ľudia k sebe správajú. Mňa veľmi prekvapilo, že sme mohli sa aj pozrieť na balkón do rokovacej sály, že sme mohli vidieť to v priamom prenose, ako to vyzerá. Sú kamarátsky a rozumejú si, podľa mňa aj čo sa týka tých politických tém, ale rozprávajú sa aj o súkromných témach, alebo je to celkovo taká priateľská debata. Vystupovanie v televízii na mňa pôsobilo veľmi milým dojmom a to sa mi len potvrdilo. Prekvapiť ma neprekvapil asi ničím. Možno som ostal ešte viac prekvapený tým, že je ešte lepší, ako som si myslel. Ešte priateľskejší a z jeho strany to bolo úplne super. Toto stav som prijala hlavne kvôli tomu, nabrať nejaké nové skúsenosti, vyskúšať si niečo nové. Je to moja taká prvá skúsenosť s nejakou praxou počas štúdia. Radšej budem tráviť 3-4 roky, alebo ako ja 2 týždne v tomto prostredí a získam nejaké skúsenosti, vedomosti a potom o pár rokov sa to pretaví do nejakých úspechoch a môžem potom tráviť tie získané skúsenosti a tie vedomosti, čo som získal niekde inde. Čo sa týka stáže v kancelárii poslanca Národnej rady Martina Klusa, tak to vôbec nie je ťažké. Zatiaľ sme program stáží propagovali len slovom na jednotlivých fakultách, na ktorých Martin buď to pôsobí alebo pôsobil. Daný uchádzač nám pošle svoj životopis, prípadne motivačný list na môj e-mail asistent@klus.sk a na základe toho zostavíme harmonogram pre ďalší cyklus. Kritérií výberu je viac. V prvom rade by to mal byť študent. Primárnym takým tým ukazovateľom sú jazykové kompetencie a potom to, či ten daný uchádzač sa napríklad angažuje v dobrovoľníckej činnosti, či má už za sebou nejaké stáže v neziskových organizáciách, prípadne či je členom nejakých spolkov, ktoré pôsobia pri fakulte a samozrejme, čo je dosť silné kritérium, či je sám o sebe priateľom slobody. Keď som dizajnoval tento program stáží, tak som sa ho snažil nastaviť tak, aby to bolo čo najtransparentnejšie a aby v podstate mal každý uchádzač šancu sa sem dostať.